Priestor pri lodenici v Trenčíne je obľúbeným miestom na trávenie voľného času. Zároveň tu prechádza počas dňa množstvo cyklistov, korčuliarov. Najmä po obede však dochádza k drobným kolíziám medzi kanoistami a cyklistami. Zhruba 100 detí tu býva niekedy počas toho poobedia. Tu je nejaký problém s hustotou premávky nielen pozdĺžnej cyklistov, korčuliarov a auta, ale aj priečnej, čo sú vlastne kanoisti, ktorí chodia na vodu alebo sa z nej vracajú. Kanoisti upozorňovali radnicu na problémy už dlhší čas. Tá sa rozhodla situáciu riešiť. Tak na základe podnetu od lodeničiarov sme osadili dopravné značky a na hrádzu sme vyznačili nápisy spomal, čo by malo byť ako prvé opatrenie. Niekedy treba naozaj spraviť aj tie formálne opatrenia alebo formálne upozornenia, že tu dochádza k nejakému zvýšenému pohybu chodcov. Vplývame na ľudí, že aby si uvedomili to, že naozaj tam dochádza k konfliktom a spomalili dobrovoľne. V prípade, ak by opatrenie nepomohlo, plánuje radnica situáciu riešiť radikálnejšie. Ak toto opatrenie nebude účinné alebo dostatočne účinné, tak máme pripravené ďalšie opatrenie, ktoré už bude také troška násilné. Na hrádzu chceme osadiť nejaké spomalovače, zábrany a podobné záležitosti, ktoré vlastne fyzicky toho cyklistu donútia ísť pomalšie. Magdalena Švančárková, internetová televízia Trenčiansky terajšok.